sa dalo preložiť kvôli jednej hlave. Je zaujímavé, vždy pri tejto skladbe, keď hráme ju na koncerte, vždy sa pri nej tak viac zastavím, pretože s tým spôsobom je to pre mňa taká, by som povedal, srdcová záležitosť. V tom zmysle, že mnohí ľudia stretávajú mnoho iných ľudí, niektorými sa spriatelia, skamarátia sa a tá situácia, za akej sa tí ľudia spoznali, tak ostane v pamäti, ostane v srdci. A potom možno tak po rokoch, keď spomínajú, tak si povedia, za akých okolností sa zoznamili, kde sa zoznamili a tak. My muzikanti máme toto so skladbami a my sme sa stretli s touto skladbou konkrétne v jednom akčnom filme, v ktorom hral samozrejme hlavnú rolu Arnold Schwarzenegger. A bolo to vo filme Pravdivé lži. My sme patrali po názve tejto skladby, lebo sa nám veľmi zapáčila, sme ju chceli zjať do svojho repertoáru, ale nenašli sme ten správny názov. Našli sme ho pod názvom Vôňa ženy, potom Scéna ženy, až nakoniec sme sa teda konečne dopátrali k tomu originálnemu názvu aj originál kompozitorovi, takže Coronel Gardel, Coronel Cardeza. Thank you.